nekonečné lesy, skalnaté bralá, čistá voda, nádherné zvieratá. Predstavte si v samom srdci Slovenska horu vyššiu ako Gerlachovský štít. Tá hora tu vyrástla doslova z popola. Vyrástla iba preto, aby následne zmizla. Zostalo po nej iba pár spomienok a divoké lesy. Lesy, ktoré ukrývajú tajomstvá a mnoho úžasných bytostí. Za jednou z nich sme sem prišli aj my. Stojí vysoká divá poliana, mať stará ohromných stínov. Takto ospevuje Andrej Sládkovič pohorie v básni Detvan. Vložil do nej obrovské prsia chýrnej matky hory i jej povzbudzujúce vplyvy na ženy rodiace šuhajov, z ktorých si kráľ Matej Korvín vyberal vojakov do svojho presláveného čierneho pluku. Je mitra aj po mitre, už valaškom v hlave svitne. Oj, nebudú žovce dojiť, ani na pašu ich vodiť. Oj, len si budú mitrovať, palenvočku popíjať. Oj, palenvočku popíjať, baraninkou zajedať. Oj, palenvočku popíjať, baraninkou zajedať. Vďaka poézii i povestiam patrí Poľana k najslávnejším pohoriam Slovenska. V Treťohorách sa na jej vzniku podielala mohutná vulkanická činnosť. Je teda budovaná horninami sopečného pôvodu. V tej dobe patrila k najväčším sopkám v Európe s výškou takmer 3000 metrov. Jej kráter má aj dnes pozoruhodný obvod 20 kilometrov. Takto možno vyzerala Poľana pred 15 miliónmi rokov v období neogénu a bádenu. Za svoj vznik vďačí horotvorným pochodom a kolíziám litosferických platní s následným vrásnením hornín, čo vyvolalo v oblasti tektonického zlomu, nachádzajúceho sa pod dnešnou Poľanou, búrlivú sopečnú činnosť. V tom období to bola nehostinná krajina bez akýchkoľvek známok života. Bolo to v roku 1999, keď sme prvýkrát objavili Poľanu. Dlho pred cestou sme nad rozloženou mapou spriadali plány a dohadovali sa, kam sa vydať. Literatúrou vyburcovaná fantázia nás poháňala. Túžili sme na vlastné oči vidieť toho bájneho poľanského jeleňa. Jeleňa sme videli hneď pri prvej návšteve Poľany. Áno, bol to pekný zážitok, no oveľa viac nás zasiahla akási iná sila. Akýsi ťažko definovateľný duch miesta.
Energia, ktorú sme spočiatku nedokázali pomenovať, ktorá nás navždy schmatla do svojich spárov. Pod vplyvom tej sily automaticky našľapujeme opatrnejšie. Rozprávame sa tichšie a nejako mimovoľne sa stávame súčasťou prostredia. Keď čoraz viac spoznávame zákutia tohto kraja, zisťujeme, že sme objavili naozajstný poklad. Našimi sprievodcami sú iba šum lesa a božský pokoj. No, pokoj. Ako sa to vezme? Prales. Zvieratá s obľubou vyhľadávajú tieto pokojné a odľahlé oblasti poľany. Iba tu mohutné jelene rozhodujú o tom, ktorý smrek dorastie za svetlom. Iba tu, v tieni stáročných smrekov, mohutných jedlí, bukov či zvráskavených javorov, ozýva sa ich ručanie akosi mohutnejšie. Iba tu sa cítia bezpečne. So zatajeným dychom pozorujeme ďalšie a ďalšie jelene. Hľadajú rujné samice. Pohybujú sa plavne, ľahúčko, dokonale. A stále trúbia. Cítime ich pach. Neprístupný, prastarý les patrí len im. Hoci pôvodne žili v lesostepnom prostredí, v súčasnosti obývajú najmä lesy, ktorých predstavujú najrozšírenejšieho zástupcu veľkých bylinožravých párnokopytníkov. Napriek tomu si zachovali niektoré anatomické črty a vlastnosti svojho pôvodného rozvoľneného prostredia, najmä veľké telo, život v čriedách a členitosť parohov. Paradoxom je, že jeleň využíva svoj mocný hlas iba jeden mesiac v roku. Inak vedie veľmi tichý a nenápadný život. V týchto dňoch musia jelene naplniť zmysel svojej existencie, hoci aj za tú najvyššiu cenu. Pre krásnu jelenicu stratil hlavu aj tento statný paroháč, ktorého smrť možno pomohla prežiť inému živočíšnemu druhu. Obľúbeným miestečkom jelenej lásky sú horské poľany, podľa ktorých dostalo toto pohorie aj názov. V septembri má každá takáto lúčka svojho domáceho pána.
za omamnou vôňou rujných jeleníc, dnes ale na polianku prichádza aj druhý jeleň. Starý samec nedbá na varovné ručanie domáceho pána. Pudy sú silnejšie ako strach. Testosterón ho poháňa k domácemu jeleňovi. Napätie by sa dalo krájať. Zdá sa, že konfrontácia je nevyhnutná. Samotnému fyzickému kontaktu môže predísť imponovanie, odstrašovanie súpera. Takmer 10-kilogramové parožie s rozložitými korunami na hlave jeleňa je pôsobivejšie ako malé parožie. No po telesnej stránke sa zdajú byť sily vyrovnané. Zatiaľ je to remíza. Ak domáci pán zachová poker face, môže odradiť súpera a nemusí tak dôjsť k skutočnému meraniu síl, ktoré nie len, že v extrémnych prípadoch znamená nebezpečie poranenia, ale je tiež fyzicky veľmi vyčerpávajúce. Po pude sebazáchovy je rozmnožovací pud u jeleňov druhý najsilnejší. Aby jeleň rozšíril svoje gény, dokáže v období ruje migrovať aj do vzdialenosti niekoľkých desiatok kilometrov. Jelene dnes dospeli k mierovému vyriešeniu sporu. Polianka stíchla. Horská lúčka nie je iba miestom jeleních šarvátok, ale aj prestretým stolom. Líška, ako aj sova dlhochvostá, o tom vedia svoje. Prvá chyba malej ryšavky môže byť jej posledná.
Líška sa dnes bude musieť poohliadnúť po večeri inde. Kratšie jesenné dni upozorňujú vnútorné biologické hodiny stromov, aby zastavili prísun živín a vody do listov. Tento krok nakoniec zapríčiní, že každý list odpadne. Predtým však začnú karotenoidové farbivá sfarbovať listy do žlta alebo oranžova. Tieto farbivá sa nachádzajú v listoch aj počas jary a leta. No vtedy ich nevidíme, pretože prevláda zelený chlorofil. Každoročne v októbri sa stráne poľany vyfarbia do nádherných teplých farieb. Ešte nestihli odkvitnúť posledné jesenné kvety, opadať listy stromov a zima už udrela na poľanu svojím ľadovým dychom. Lesné úbočia a stráne sa prikryli snehovou perinou. Niektoré zvieratá si hľadajú úkryt, kde strávia nasledujúce mesiace. Vykrmený jazvec môže pred zimou vážiť aj 20 kg. Má najvyšší čas, aby zaliezol do podzemnej nory. Tieto lesy sú plné ostrých pazúrov. Mačka lesná dokáže pazúriky úplne zatiahnuť. Vystrčí ich až vtedy, keď to najviac potrebuje. Haruna mačku a myš ovláda dokonale. Mačka obľubuje okrajové časti poľany. Tam, kde k lesom priliehajú lúky, na ktoré vychádza na lov. Je to samotár. Raňajkové menu hrdziak. Jeden, ale stačiť nebude.
S nadchádzajúcim súmrakom nastáva hodina vlkov. Skúsený vodca vlčej svorky usúdil, že jelene v čriede sú vo výbornej kondícii. Prenasledovať ich by teda bolo zbytočne riskantné. Do rána isto nájdu niečo menej náročné. Nočný lov bol úspešný. Mrchožrútom z mladej jelenice však veľa nezostalo. Z vlčej koristi v zime profituje mnoho ďalších obyvateľov poľany. Krákanie krkavcov a dokonalý čuch neomylne privedie k uzbiškom vlčej koristi aj najväčšiu šelmu, medveďa hnedého. Zimu v centrálnej časti Poľany trávia živočíchy, ktoré sa jej drsným podmienkam dokonale prispôsobili. Jedným z nich je aj poľanský jeleň. Dospevuje v skutku málo ktorému tvorovi. Súčasťou potravy veľkých bylinožravcov sú drobné plody jedného z kríkov na okrajoch tunajších lúk. Šípky. Tie, ktoré prešli mrazom, sú naviac sladké. Obsahujú obrovské množstvo vitamínu C a ich drobučké semienka sú zdrojom oleja bohatého na nenasýtené mastné kyseliny. Prírodná lekáreň na Horskej Polianke má dnes otvorené pre všetky jelene. V teplom brlohu pod prastarým smrekom porodila uprostred zimy medvedica dve mláďatá. Teraz, v polovici apríla, ju už nedokáže udržať dnu. No.
ťarbavé mláďatká chcú objavovať tajomstvá pralesa. Medvieďatká sa za kutiami poľany budú s matkou túlať ešte najbližšie 2 roky. Potom sa už musia osamostatniť. Poľana, podobne ako všetky horstvá Slovenska, sa po tuhej zime pomaly prebúdza do teplejšej jary. Osemnásťkrát sme vstávali uprostred noci, aby sme získali vytúžený záber. Spoločnosť nám pravidelne robili tokajúce pôtiky kapcavé. Až konečne na 19. raz. Hlucháň. Možno jeden z posledných na poľane. Hudie svoju ľúbostnú pieseň. Naše pocity nemožno opísať. Objavili sme nové tokanisko. Po východe slnka nás čaká ďalšie prekvapenie. Sliepočka hlucháňa. Neuveriteľné. Naše nadšenie opadlo, keď sme cestou z hrebenia našli zvyšky inej sliepočky. Aj taká je poľana. Niekoľko rán sme premárnili navštevovaním tradičných tokanísk. Tie nám pred mnohými rokmi ukázal miestny horár, znalec hlucháňov. Dosť sa to tu zmenilo. Po starých porastoch, kde nás vtedy horár vodil za hlucháňmi, zostali obrovské pne a trávnaté rúbanisko. Nič nenasvedčovalo tomu, že by sa tu hlucháň vyskytoval. Pozorovali sme len mladé jelene, krátiace si čas priateľským poštuchovaním. Okrem nás jelene pozoroval ešte jeden drobný tvor. Kuvičok vrabčí. V apríli vrcholí tok tejto najmenšej sovičky, hojne zastúpenej v lesoch Poľany. Hoci je malý iba ako škorec, dokáže uloviť prekvapivo veľkú korisť. Niekedy aj väčšiu, než je on sám. Dnes to bol tučný hrdziak. Bežný hlodavec. Možno na chutné sústo zaberie nejaká voľná samička.
Teplé jarné počasie pobláznilo hormóny aj drobnej lesnej kúry. Jariabok hôrny žije skrytým spôsobom života. Ukazuje sa len nerád. Jeho teritorium, ktoré sa nachádza v blízkosti tichej mokrade, je arénou, kde pískaním láka samičku k páreniu. Rovnako takto odháňa ďalších nápadníkov. Dravé vtáky sú často predmetom obdivu alebo nenávisti. Na podpolianských lazoch možno stále platí skôr to druhé a pravdepodobne najhoršiu povesť má jastrab, ktorý sa podobne ako vlky stal symbolom odvekého nepriateľa človeka. Niekedy sa korisťou jastraba stávajú domáce sliepky, ale najčastejšie drobné vtáky do veľkosti holuba. S cicavcov sú to najmä veverice. Jastrabý útok na veveričku býva prekvapivý. Chlpatý stromový hlodavec sa zriedka dožije viac ako 8 rokov. Každá veverička, bez ohľadu na farbu zvyšku tela, má vždy belavé brúško. Mocné zadné labky, dlhé prsty a na nich silné pazúriky, ktoré im slúžia lepšie ako horolezecký výstroj. Jednu z prvých jarných pochúťok veveričiek predstavujú rašiace smrekovcové puky. Tie ružové kvety ženského pohlavia, z ktorých sa neskôr vyvinú šušky, chutia kyselkavo a osviežujúco. Pri zbere púčikov, ako by pre ne ani neplatili zákony gravitácie. Chutia im však aj šťavnaté puky javorov. Orechy, žalude, no aj iné semená stromov, ktoré ešte na jeseň zahrabali do pôdy, im pomôže znova nájsť citlivý čuch. Žiadna si ale nemôže byť úplne istá, že o jej ukryte nevie niekto ďalší. Na území terajšieho Slovenska bolo v 17. storočí ich meso bežne potravou vtedajšieho obyvateľstva. Kožušina veveríc slúžila naviac ako platidlo. Hoci vyzerajú ako neviniatka, patria veverice k majstrom v zlodejstve. Napriek tomu, že sú viac ako stonásobne väčšie od veveríc, rovnako aj medvede hľadajú v lesnej hrabanke semená stromov. V tomto prípade
bukvice. Tie medveďom poskytujú dostatok energie ešte aj na sklonku zimy. V polovici februára začína na poľane tokanie ďatľov čiernych. Samce tohto nášho najväčšieho ďatľa pri ňom rituálnym súbojom obhajujú teritorium. To najideálnejšie býva v starom lesnom poraste, vhodnom na tvorbu hniezdných dutín. Ďatlica, ktorá má červenú čiapočku iba na zátilku, privolí na intimnosti až vtedy, keď bude jasné, kto je víťaz. Keď napokon samička prejaví náklonnosť, samček sa ju snaží ohromiť svojim príbytkom. V tejto dutinke už vychoval niekoľko generácií lesných tesárov. Aby ochránil seba a svoje potomstvo pred majstrovsky šplhajúcou kunou, tesá svoje dutiny najradšej do buka s hladkou kôrou. Z rovnakého dôvodu ich buduje pomerne vysoko nad zemou. Pokiaľ ďatľa neuloví kuna alebo jastrab, môže osláviť až 30. narodeniny. Hniezdnú dutinku používajú tesáre mnoho rokov. Okrem nej neustále budujú v blízkom okolí niekoľko ďalších dutín, v ktorých prespávajú. Dutiny po tesároch často využívajú aj iní obyvatelia poľanských lesov. Postupujúcou jarou sa v horách Poľany začínajú ohlasovať mnohé sťahovavé druhy vtákov. Nastáva obdobie hojnosti. Výživná jarná tráva a pestré byliny lákajú na polianky čriedy jeleňov. V tomto pestrom prostredí lúčnych enkláv, popredkávanom krovinami a skupinami stromov, nachádzajú pravý jelení raj. Jelene akoby od radosti nevedeli, ktoré steblo trávy spásť skôr. Charakteristické bieloškvrnité sfarbenie na hnedočervenom kožúšku mláďat poskytuje dokonalé maskovanie. Asi 15-kilogramové jelenčatá sa niekoľko prvých dní po narodení zaľahnuté ukrývajú v húštine či trávnatom poraste. Veľmi dobre o tom vedia vlky.
ktoré v tomto období roka lovia prevažne individuálne. Mláďatá jeleňov v prvých týždňoch života nevylučujú takmer žiaden pach. To ich v kombinácii s ich ochranným sfarbením robí takmer neviditeľnými. Ich matka je vždy v blízkosti. Už po dvoch týždňoch sú mláďatá schopné pripojiť sa k čriede, ale od matky budú závislé ešte ďalšie 3 mesiace. Voda svojou neustálou a vytrvalou činnosťou postupne vymodelovala priamo v kaldere Poľany, ale aj na jej obvodových svahoch niekoľko zaujímavých dolín. A zda najznámejšou je 16 kilometrov dlhá Horochodská dolina, ktorou si cestu z krátera prerazila riečka Hučava. Meno tohto vodného toku bolo odvodené od hučania vody v jeho korite. Hučava a jej pôvodné jelšovo-vrbové brehové porasty predstavujú v skutku unikátny biotop. Mladé vodnáre potočné tu už opustili rodné hniezdo. Čaká ich ešte kurz potápania. No zatiaľ sa ešte stále dožadujú donášky potravy od rodičov. Mláďatá krkavcov vyleteli z hniezda v stuhnutom lávovom prúde už dávno. Medveď je všežravec, pričom rastlinná zložka u neho tvorí až 90% spriatej potravy. Samice, ktoré teraz koja mláďatá, musia skonzumovať veľa mladej trávy, korienkov, hľúz, ako aj rôznych bezstavovcov. Najšťavnatejšiu trávu a byliny nachádzajú v okolí horských potôčikov. Postupne učia medvieďatá hľadať potravu na horských poliankách, kde nachádzajú aj prvé chutné lesné plody. Je obdobie medvedej ruje, kedy sú medvieďatká najzraniteľnejšie. Dominantné samce ich môžu napadnúť a usmrtiť. Ide o prirodzený spôsob, akým regulujú svoju početnosť. Smrť na mláďatá často číha aj pri prechádzaní čoraz rušnejších ciest a diaľníc, alebo ukončí ich život zbraň pytliakov. Dospelosti sa tak nedožije takmer polovica medvieďat. V hniezdnej dutinke tesárov začína byť prítesno. Rodičia celý deň vytrvalo zháňajú potravu pre početné potomstvo. Mláďatá ponechané bez dozoru rodičov môžu poľahky skončiť ako chutné sústo predátora. V korune duba, nedaleko hniezdného stromu, spozorovala samička pohyb.
Hoci ide iba o neškodného stromového hlodavca, odháňa tesárica drobného cicavca preč od svojho hniezda. Ruch v okolí hniezdnej dutinky prilákal aj príbuzného tesárov. Zvedavý ďateľ veľký je napriek svojmu druhovému menu v porovnaní s tesárom o polovicu menší. Situáciu upokojuje až prílet hlavy rodiny. Pestré zvuky poľanského lesa vylákali z rodného hniezda mláďa Kuny Lesnej. Tento zástupca z rodu lasíc je dokonalý predátor. Loví na zemi a rovnako úspešne aj v korunách stromov. Potravu nájde takmer všade. Lesné myšky, mláďatá vtákov, plazy, mekýše aj plchy. Toto vyzerá nádejne. No v opustenom hniezde, okrem niekoľkých vtáčich pierok, nič chutné nenájde. Kuny sú hlavne noční lovci. V období výchovy mláďat sú však aktívne aj cez deň. Vďaka osobitosti geologického vývoja Poľany nachádzame nesmiernu pestrosť v zložení tunajšej fauny. V chránenej krajinnej oblasti Poľana bolo so stavovcov zistených 25 druhov rýb, 11 druhov obojživelníkov, 10 druhov plazov, 174 druhov vtákov a 60 druhov cicavcov. Poľana je jedným z najvzácnejších horských komplexov Slovenska. V zátišiach prastarých lesov sa rozhosťuje priam magický pokoj, ktorého sa tu môže návštevník vrchovato nasýtiť. Tvoni lesa znovu cítime príznačný zápach jeleních samcov. Opäť sme svedkami každoročne sa opakujúceho prírodného divadla. Poľanský jeleň zasa hýri láskou k laniam, no aj nenávisťou k sokom.
Nenájdete tu horské štíty, siahajúce až k oblakom. Nie sú tu ani riečne delty s množstvom vodného vtáctva. O to viac je tu ale iných krás. Mohutné skalnaté veže dôstojne strážia husté pralesy. V čistom horskom vzduchu nie je nikto, s kým by ste sa on museli deliť. Tu nemusíte snívať, pretože tu sa fantázia stáva skutočnosťou. Je to jednoducho naša Poľana. Sopečné srdce Slovenska.